Tak, dovolte mi, aby som privítal môjho prvého hostia, ktorým je pán Jaroslav Paška. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Dobre, poďme ale teda k tomu Europarlamentu. Dobre, vy ste tam teda toto obdobie boli, ale chcete sa baviť teda o platení dlhov bohatých štátov. O čo tu ide? Vieme, že niektoré štáty majú proste do tých 60%, niektorí majú menej. Čo vlastne tam vymýšľajú? Vysvetlite to prosím vás poslucháčom. No, podľa mňa je to veľký problém. Totiž od roku 2012 sa hľadá riešenie, ako preniesť dlhy najmä zadlžených členských krajín, Grécko a podobne na nás, na ostatné členské krajiny. No a keďže v podstate ten mechanizmus zatiaľ sa nenašiel taký, ktorý by zodpovedal alebo vyhoval aj Nemcom, tak... Ja vás zastavím, nehnevajte sa mňa. Dobre som ja počul, že preniesť cudzie dlhy na nás. Áno, dobre ste počuli. Preniesť cudzie dlhy na... Počkajte, grécka vláda, takisto jak naša táto, alebo ktorákoľvek predtým, aby ste si nemysleli, že robím výnimky, zadlží krajinu a nevedia kudy kam, tak Slováci, ktorí robia za 350-400 eur, to majú splácať? Presne o tom hovorím. Prakticky už v júni roku 2012 sa Barroso na konferencii predsedov Európskeho parlamentu, na ktorej som bol prítomný, vyjadril, že pre vysporiadanie sa s obrovskými dlhmi niektorých štátov z Južnej Európy bude potrebné nájsť techniku, aby boli tieto dlhy prenesené na všetkých členov únie. To znamená aj na nás, aj na iné krajiny únie, ktoré nemajú tak vysoké dlhy. Počkajte, a boli sme my a ostatné štáty zamontovaní do toho, keď oni si požičiavali? Samozrejme, že neboli namontovaní do toho. Viete čo, ja si idem zobrať nejaký úver a potom prídem za vami, že veď ho zaplatte. To je to isté. Keď ja ho nebudem vedieť splatiť. Ja toto nechápem. Vysvetlite mi. A teraz, koho toto napadlo? Takáto spásnostná myšlienka, že budeme platiť cudzie dlhy. No, ako som už povedal, pána Barrosa to napadlo a predniesol tú myšlienku na konferencii predsedov v júni roku 2012. Ja som mu povedal to isté, čo mu hovoríte vy, že predovšetkým naše základné zmluvy v rámci Európskej únie zakazujú prednášanie týchto dlhov medzi členskými štátmi a že teda v slušnej spoločnosti si každý nakoniec platí svoje dlhy sám. Ale keby takéto niečo chcel zaviesť, takže by to bola väčšia zlodejčina, ako keď Chávez privatizovalo to vo Venezuele. No, na to sa stiahol pán Barroso a dlhší čas nebolo počuť o tomto jeho projekte. Až v decembri 2013 prišla do Európskeho parlamentu správa Gautieriho, v rámci ktorej medzi mnohými bodmi, mal asi 70 alebo 80 bodov, 55. bod hovoril, že Európsky parlament vyzýva Európsku komisiu a Európsku radu, aby uplatnili model prenesenia dlhov členských štátov alebo zovzájomnenia dlhov, ktorý pripravila Nemecká rada odborníkov. Tak som sa pozrel, čo to je za model a zistil som, že Nemecká rada odborníkov navrhla, že všetky dlhy, ktoré sú na 60% HDP v rámci jednotlivých členských štátov, je potrebné dať do jedného spoločného balíka, za ktorého splácanie budú zodpovední všetci, aj tí, ktorí si tie dlhy nenarobili. Takže to je, povedal by som, finta, ako spraviť tento mechanizmus priateľný aj pre Nemcov, pretože Nemci majú 80% HDP, ergo budú mať v tom spoločnom balíku tiež nejaký dlh, ktorý budú splácať iní za nich. Pán Paška, prosím vás, vysvetlite poslucháčom, lebo veľa ľudí nechápe, ako to funguje. My sme mali, lebo toto sa praktizuje, toto normálne funguje. Niektorí ľudia to vôbec nechápu, že niečo takéto je. My sme mali, tu bol návrh zákona niekedy v septembri, Lajčák a spol a celá táto banda tam chceli pretlačiť niečo ohľadne juvenilnej justície, však pani Pietruchová, Richtera a všetci títo národovci v úvodzovkách. No a samozrejme vznikla obrovská vlna odporu ľudí a zastavilo sa to. Potom to už nešlo ďalej, ale toto je, ako vy ste hovorili, povedzme, v tom 2012, vy vyhodíte dverami a oni prídu oknom. A ja poslucháčov upozorňujem, že dajte ešte mesiac, možno v lete, keď sa nebude nič, tak zase to budú chcieť pretlačiť, ale už s tým neprídu, ako že idú na bubny, s bubnami teda na zajace, ale do nejakého dokumentu niekde to tam zašijú proste ako bod, ktorý bude
akože vyzerať inak, ale v podstate je vlastne to isté. Deje sa toto v Európskej únie? Ešte sa to deje, však o tom hovoríme práve. Áno. Lebo v podstate tento dokument, ktorý bol prijatý v decembri, je výzvou, priamou výzvou na to, aby Európska komisia uplatnila model na prenesenie dlhov zadlžených krajín, ktoré majú dlhy na 60% HDP, na tie krajiny, ktoré sú nezadlžené. No a tu som povedal, že som bol prekvapený, že aj naši poslanci zo Smeru, KDH, SDK a SMK za tento návrh hlasovali. Akože za? Áno, hlasovali za to, že my by sme mali splácať dlhy Nemcov, Holandianov, Angličanov, Francúzov a tak ďalej. No, mne sa to zdá byť absurdné a normálny slušný človek samozrejme sa bude pýtať, čo ich k tomu viedlo a čo ich k tomu motivovalo. Ale dodnes som nepočul odpoveď, prečo naozaj takáto výzva k Európskej komisii a Európskej rade zo strany našich poslancov odznela. No, ja chcem zase upozorniť poslucháčov, aby chápali, že spomenuli ste Nemcov alebo Talianov alebo niekoho, akože prečo, ako to sú silné krajiny, ja neviem, napríklad Nemci, ale podľa tej výzvy teda treba vysvetliť ľuďom, že ak majú teda vyššie než 60% HDP tú dlžobu, napríklad aj Nemci, tak potom tú dlžobu sme splácali my. Bez ohľadu na to, či tá ekonomika je 10-krát lepšia ako naša. Takže, dobre, takže europoslanci, ktorí sú proste tam a mali by kopať za nás, tak nekopú za nás. Tak oni odkývnú to, že my máme platiť cudzie dlhy. Toto tvrdíte teda, hej? Tak treba si uvedomiť, že v podstate naozaj dôležité, aby si ľudia sledovali svojich politikov. Aby nielen prijímali to, čo sa dozvedia z médií, pretože naozaj napríklad o tomto probléme prenesia dlhov sa pokúšam informovať našich ľudí už takmer pol roka. S akým úspechom? S prakticky nulovým úspechom, pretože jedine to, čo vyšlo na facebookovej stránke, tak to zatiaľ preberajú niektorí takí kandidáti na europoslancov teraz, ale z hľadiska médií, žiadne médiá tieto informácie, napriek tomu, že som im dal podklady, písomné podklady, či už to boli novinári z RTVS, alebo novinári zo SME, alebo z Pravdy, alebo z Trendu, napriek tomu, že proste mali k dispozícii tieto informácie, tak proste nič nepustili ďalej. No ale dobre, ale čo vám na to povedali, akože že nebláznite, hlúposť, konšpirujete, nezaujíma nás to, čo povedali? Ale to nie je konšpirácia. Ja viem, že to nie je, ale mňa zaujíma, čo povedali, lebo toto radi hovoria, ale tak čo povedali, že ich to nezaujíma, alebo je to nepodstatné, alebo čo vám na toto povedali, keď to odmietli? Ja sa ich nepýtam, ja proste dám informáciu a je to podľa môjho názoru, ako je mojou povinnosťou informovať verejnosť a ľudí o problémoch, ktoré sú v rámci Európskej únie, tak dalo byť aj ich povinnosťou tieto informácie šíriť ďalej a posunúť ďalej. Najmä keď je to doložený dokladom, dokumentom, ktorý je prijatý v Európskom parlamente, kde vidíte hlasovanie zdokumentované na tejto stránke Európskeho parlamentu, takže malo by sa tá téma proste diskutovať, malo by sa o nej vedieť, malo by sa o nej hovoriť, pretože ľudia, keď nevedia, čo na nich chystá súčasná vládna moc, tak potom nemôžu podľa toho zodpovedne vyvoliť. No, samozrejme, a nemôžu sa ani brániť, pretože informáciu nemajú. Proste nevie, že zozadu na neho sa rúti 100 km rýchlosťou vlak, ktorý ho ide zraziť. On to nevie. Takže podľa toho, teda, čo hovoríte, vy ste im poskytli informáciu, oni sa neozvali, nespublikovali to, proste vykašľali sa na to. Presne tak. Ja si to musím nejak prebrať. Takže slovenské médiá typu SME, Trend, Pravda, RTVS, hej, súdruh Diko a so súdruhom Mikom, proste túto informáciu od slovenského europoslanca odignorovali a nepovedali Slovákom, že budú platiť cudzie dlhy. Že sa to na nich chystá. Že sa to na nich chystá, teda takto. Tak. A že to nielen chystá, ale že dokonca slovenskí poslanci za to hlasovali a podporili tento návrh. Slovenskí poslanci v Europarlamente. Áno. Ja neviem, čo vám mám na toto povedať, pán Baška. Rozumiete, ja nechcem používať silné slova, ale toto naozaj hraničí s vlastizradou, lebo rozumiete, toto je niečo nehorázne. Teraz sa bavíme o nás, bavíme sa o našich deťoch, o budúcnosti, sami nemáme ani cesty zalátané a budeme teraz cvakať cudzie dlhy. A nikto nám to nechce povedať. No však o to ide. Kvôli tomu v podstate musíme sa usilovať, aby naozaj tá diskusia bola
otvorená, široká, aby ľudia sa dostali k tým informáciám, ktoré sú, čo sa na nich chystá, čo sa deje naozaj na úrovni Európskej únie a aby sa potom vedeli aj brániť prípadne hlasovaním a zobrať teda zodpovednosť na seba. Zatiaľ ďakujem.